Tam si dopolí a zanechali rovnú cestu priamo do školy. Septembrová pevná ruka veru utiec nedá. Rozmírené myšlienky nám skrotí abeceda. Stojíš trocha váhavo, nevieš, čo ťa čaká. Nemaj stracha vstúp, nemá ťa čo ľakať. Ako pestré šarkany v jesennom slnku, príde tebe písmenko po písmenku. Skladaj slova, reťazky, z nich vytvoríš obrázky. Ukrývajú odpovede na všetky tvoje otázky. Hoci občas trochu bolí, zdolávanie prekážok, vydrž, veď to za to spojím, výzo smrti otázok. Zároveň by som chcela medzi nami privítať našu novú pani riaditeľku, magistrku pani Katarínu Malockovú. Tak by som poprosila riaditeľku o krátky príhovor. Dobré ráno, na všetkým. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, milí žiaci, vážení hostia, touto cestou zároveň odovzdávam pozdravy od pána starostu Imrika Parka, ktorý sa žiaľ vašich rodinných dôvodov nezúčastnil tohto slávnostného otvorenia a všetkých vás pozdravuje. Takisto vás pozdravuje pán farár Jan Krajčí, ktorý už včera slúžil slávnostnú omšu. Takže srdečne vás všetkých vítam po dvoch mesiacoch zaslúženého oddychu a teším sa, že sa stretávame zdraví a plný sily a veľký žiaci aj zážitkov, pretože už musia o nich rečniť. Prázdniny ubehli rýchlo, skončili sa dobrodružstva aj len na lásky. V živote to tak chodí, niečo sa končí.